Ne, nemusíme to trojito. A toto, keď pojeme do boku. Oni. Co mám dělat? Jdeme do boku. Počkej, já jsem dám tě platformy. A pojď. Sice nepřežijeme, dobré. Za náma! Někdo si prestal skákať, mě to nejde potom dobre stavať. A testujem. Prestan skákať! Ty jak malé děcko. Proč já používám tohle, když mám tohle? Ten. A i tak tam skočí, debil. Je to tam. Že je to luční stanice? Áno, je to jeden oheň. Je to nemocnica. Áno, jeden oheň, celá nemocnica. Dobre, čekaj. Ježiši. Vieš čo ja teraz budem za toho robiť? Dobre. Máš vodu? Hubu. No, Aj hlinu. Ja idem zatiaľ preskúmovať, majte sa. tak to... Jo, jdem, já jdu s tebou. Daj mi všetku hlinu, čo máš. Dík. Poď. Pomaly. Stop. Oh, Ideme pomaly, ale isto dole. ideš do... Tak už sme... No, Kurva. O, Aký veľký dal svet? Medium. O, našel jsem olovo. Ako tým? Lead. To je myslím olovo, ne? Lidor si našiel. No ale ten je potom potrebný. To je asi to najviac, čo sme my hľadali vždycky. My sme mali svet bez Kaj? lidu. Nevieš. Nič. Pak, serem na to. máš veľa tých plošín? Aj. 130 Jsme obklíčení. tam. No ani. Počkaj, tu je ty lead. Ohoj. Nechaj to vykopem. Jak mi to chce zobrať, ne? Aj, moje. Ne, nerobíš, Hirosy. Tak decko, fakt. I? Jak Heroes. No. Už to není. Dobre, sa pozerám ešte, čo je, kde najdi. No, O, idu. na to. Je tým. Fakt, No, fakt, na fakt. čo beháš za mňou? Pozerám. Let's watch it. What? Je 2030. Úplne to teraz má veľký zmysel. Malo. Nie. Hiro sa nabíbra. Za mňou chodí. Ty ešte viac, lebo... Tady nemůžeš stávat. Jde za vama zombík. O, tak. To ryti! Ty tak jebnutý! Já? Však bojuj! Vy ste taký... Myslíš, že mi za to může? Áno. Môžete. Prečo ste ho nezabili? Tak lebo ja tam ani nie som, to bude možno ty. Super! Ja sa tam nedostanem. Dostaneme sa tam. Nedostanem... Věci! No ja som to zobral. Počkaj, to je moje. Mám to. Ty mi tady jdu. Nedostaneme sa tam. Dostaneme, počkaj. Ja potrebujem drevo, aby ste mi dali. Ja by som potreboval dážnik. Dobre, daj mi to drevo. Pojď dolů, rychle dolů. Ty mi zobral môj meč? Áno, po dolu. Po dolu, ne. Nech ťa ešte viac zabil. Hodíš mi to drevo rýchlo? Jo, jo, hodím, až pojď nahoru. Pomôžte Ty mi. čo videl? Sandbar, máš toto, máš v nemocnici zo pár zombíkov. Dík. Vím si, že... A kde je ten můj luk? A ty věci, jo, ty mi teďka. Dole, všetko Ja ich dole. nemám. Ale si to on zobral. Heroes. Ty Ne, Aha. Dole. dej mi je Heroes. Všetko je to dole, si hluchý. No to spadlo, no. Asi. A super, som bez meča a tam je zombie. Super, nemáme nič. Čím sme Nevadí, ja tam zachytili. idem. Neviem, či mi to bude stačiť.
Že za tebou ide 5 zombíkov. Asi. Jo. Si Mě to tam- program nedělá jako, tak jsem přišel o lukšik. No, že by se prišli o viac veci. No jo. Do prčice já přišel ještě o těch svých 120 šípů, Tak ako sakra. ja som pri tých itemoch, no. Mám ich. OK. Dobrá. Tam máš. Ja Ja- som môžeš ísť už dolu za mňou. Tak ale tuto je veľa Dal som tie zombíkov. platformy. A tuto je veľa zombákov. Jdou za váma! Zase? Ne, nejdou, dobré, nejdou. Už som chcel ísť hore pomaly. Meč. Meč. Ježiš, Yes. a už Ešte je deň, kropať. už idem. Majte sa. Kam ideš? Tam, lebo ja som tam zobral. Ja musíš končiť. Už ten povie, že ide so mnou a potom sa otočí za tebami. Poď, kopa ma. Ten bol tam si pod za mnou. Motorček. Ty vole, Ti- skáč! Co jste Vy ste... Banda kokotov. Však Miro si tam stripol, Tak tak to im hovor poviem. mi. No, že keď skočia dva zombíci rovno nám na hlavu, tak to není Ja. tak ľahké. Tady byli dva zombíci? No dole, nám skočili. Tak to fakt nevím, protože tady nahoře jsem byla, tady žádní zombíci nebyli. Zabijem. Mám ti veci, už idem hore. OK. Poď, kašeme na to, vybavíme sa a potom tam pôjdeme. Tak hej. Chcel by už som to teraz počkám. tú full výbavu. A tú našu, čo máme my so sama na tých postavách. Aha, to by nič nezobrali. Daj mi treba... Však to práve asi tak. Ja tu máš ten meč. My ti vybrali po jednom predsa. Hiro si ja tu a tá Sebor dáva tu tvoj lúk aj to kladivo. Jo, Ja aj moje máš kladivo. No neviem, mám tu nejaké kladivo. Aha, to bolo tvoje. Počkaj, tu máš lúk. Toto je Hirosové. Máš ty. jo. Lúk. Šípy... Mal si šípy? Jo, mám, měl. Ja mám A 100 Marga šípov 120. zhruba. Takže ja mám 50. Dobré, Alebo dám ti všetky, ja ich nepoužívam. Tu máš aj ohnivé. dobré, dík. Furnace potrebujeme postaviť. Poďte mi niekto sem kamene? zasvietiť, Ja ať mám nič vlastne. nevidím. Kameň ne, nemám. Aha, Měli by být... posratý zombík. Tady jich ale jak prase, ty teďka. To je za to, že hráme medium, otvor. Joj. Dobre, to stačí. Takže, Drevo? Teda, kameň. Ja mám 68 kameňa. No, Počkaj, mi chýbajú torčky, no. Máte niekto torčky? Kto torčky? tuto je gel. Niekto Torč. torčky. Ja mám. Tak daj sem. Aha, tak on je 1000 feetů za někde jinde. Mám. Tak celkom Ale jedno. ja tu mám... Ja mám 68 kameňa. A 43 gelu a Poďme tam drevo. dole, ja Aha, mám ja to nemám drevo. nahádzanie. Máte niekto drevo nejaké? Ja idem dole, Dík. ich sami Už to môžem zabíjam. brať. Hodil jsem ti všechno, co mám. Jo, No tak okej. semka nejdem. Furnace. Oh. Ty vole, daj tam tu onu furnaceu. Dík. No, oni tam nie sú Já zombíky. můžu udělat lead bar, nevím k čemu mi to je, ale No, daj, urob. Robiť čo najviac. Ja tiež robím. mám 3. Ja 7, hoď. Ja ťa čekám dole samo. A, hodil jsem ti. Pozor, potrebujem ten tým, čo je v čestke. Co děláš? Hej. Tak ja a Heroes budeme hlavní minery, okej? Tak ja som prieskumník, takže No, tak A já jsem doktor! si degeš. no, Si hlavný degeš. Ne, sakra. Tak to chce krompáč dobrý. Daj mne. Doriči. Mňa na krompáči plus 10 Mne size. chýbajú dve lead bary. Počkej, jeden lead bar je v tady, jeden lead bar, jeden lead or teda je v tom. O, jeden lead or. Je na dve veci. Jenže som už našiel kolegu Tie lead kilo, bary tak nikto nemíňajte, prosím. Jo. Lead neminajte. To je pravda. Ináč našiel som korupciu. Lebo ja mám lepší krompač už, hneď aký naspidovaný.